Dobrý deň prajem, pozdravujeme vás zo spoločnosti Spencer Medical. Minulý týždeň sme sa pravdepodobne so mnou aj s kolegami stretli v našom stánku, kde ste mohli vidieť naše defibrilátory a riešenia. A teraz by sme radi vyžrebovali výhercu, ktorý získa 50% zľavu na nielen defibrilátor, ale celkové riešenie. Toto ideálne exteriérové riešenie obsahuje okrem samotného defibrilátora aj exteriérovú skrinku a taktiež aj informačnú tabuľu. Takže výherca získa ešte raz 50% zľavu na celý tento set, ktorý ste samozrejme mohli vidieť aj dole v sále, viacerí ste sa pri ňom pristavili. Takže poprosili sme kolegu, ktorý bol s nami na konferencii a mohli ste ho tam teda aj vidieť aj na pódiu, odovzdával cenu, aby vyžreboval výhercu. Vidíme, že to robí poctivo. Takže výhercom sa stáva mesto alebo obec Suchá Lhota. Takže si to takto pozrieme. Gratulujeme. Ešte raz vám veľmi pekne chceme poďakovať za účasť v súťaži, aj za milé stretnutie s vami priamo na konferencii. Rozhodli sme sa, že pre každého, kto nevyhral a zúčastnil sa súťaže, poskytneme 10% zľavu na toto riešenie, ktoré sme predstavili. A tá zľava platí do konca tohto roka, to znamená až do 31.12.2025. V prípade, ak si chcete pozrieť aj iné naše riešenia, všetky ich nájdete na web stránke defibrilator.cz. Pekný deň zo spoločnosti Spencer Medical.